talent. Len 13-ročný chlapec zo Sobraniec sa venuje tvorbe originálnych dizajnových kobercov. Vystačí si so špeciálnou pištoľou a bavlnou. Vďaka jeho fantázii vznikajú jedinečné autorské kúsky. Spálňa tohto rodinného domu sa premenila na kreatívny ateliér. Už 3 roky dáva 13-ročný Roman prednosť pred počítačovými hrami v výrobe kobercov. Videl som to cez internet a vtedy ma to inšpirovalo. Že by som mohol aj niečo také skúsiť. Koberce chcela pôvodne vyrábať aj Romanová mama. Prekázil jej to však úraz. Tak mi hovorí Romanko, že maminka, skúsim to ja. Tak jemu sa to veľmi zapáčilo a odtedy ja som odstavená stranou a robí to on a som pyšná, lebo mu to ide asi lepšie než mne. Aj keď to vyzerá veľmi jednoducho, v skutočnosti ide o veľmi precíznu prácu. Roman už vyrobil aj koberce s motívmi športových klubov. Potrebujem k tomu projektor, pištoľ, plátno, lepidlo. Najprv musím si niečo vyhľadať, potom to premietiem cez projektor a nakreslím fixkou. Teraz idem tuftovať, vyšívať s vlnou. Najprv som si dal do pištole vlnu a idem vyšívať. Čas potrebný na výrobu koberca závisí od jeho veľkosti. Napríklad takého maličkého deň alebo dva a takého väčšieho alebo nejakého takéhoto zložitého, tak aj mesiac. Radosť má aj z toho, že hotové koberce môže darovať. Moja mamka mi zrobil taký koberec Mickey Mouseová. Stále napreduje, stále myslím niečo nové, takže som rada. Aktuálne pracuje na koberci, ktorý bude vďaka UV vlne svietiť v tme. Lucia Benetinová, Slovenská televízia.